Ľudia, dneska tu máme nové video a teraz ideme hrať trochu strašidelnú hru, ale tak je to takéto, už mám level 2 a ešte takéhoto peta, dvoch takýchto. No a Kasper, ten mi dal toho ducha, lebo on ho má. A ja ho mám už. A teraz idem reverse info. To čo je? Neviem. Idem. No, tak. A musím to dať. On nešiel so mnou chudák, lebo to bolo pre jedného. Ale nevadí. Aj tak som nechcel ísť s ním. No, takže ideme hrať The House. Toto je to. A nevyberiem si toto. Toto je ťažké. Ale keď toto dám, tak dostanem tieto. Vidíte. Tak, ja si vyberiem rom 1 a idem hrať. No. Takže idem. A takéto sú tu obrazy. Tento je strašidelný. Aj ten. Ktorý je strašidelný, napíšte do komentárov. Takže tento je ľavý. Tento strašidelný. Tento je ľavý. A ten je pravý. Tento je pravý. No tak idem start game. Dám si tam tohto a tohto. Demon Priest. To neviem, jak sa hovorí. Wow. To je trochu dobré, ale samuraj je horší. Lebo ten len s mečom bojuje. Tak, ten laser je silný. No, jak som lepších. Haló, dáš mi peniaze? Dobre. Tak, vylepšil som tohto. Wow, toto je zlé. Yes, zabil som ho. No a ľudia, toto je takéto utekacie, jak vidíte. A keď toto mi zničia, keď sem sa dostane veľa donútra, tak prehrám. A to nechcete, dúfam. No takže, hej. Tak, vylepšil som ho skoro na max. Len 8 waves a mám 5 vojnu. Tak, musím to dať. Nemôžu mi toto zničiť. Nemôžu. Duchovia sú to len. A mám len 60 životov, už 60. To je máličko. A musím to dať nejak. Ľudia, fandite mi. Keď dáte like, tak to vyhrám. Lebo like vždycky pomôže, alebo odber. No. Tak. Už nemôžem to prehrať. A 20 len. Ja som zlý trochu.
Tak, yes. 1500. Dávajte like na toto video. No, čau. Ale nie, ešte nekončím. Tohto musím zabiť. Tak. Jaký sú dobrí. Wow. Tak, what? Ja ho dúfam zabijem. Umiera. Ja ho asi zabijem naozaj. Ja to prvýkrát dám. Wow. Samuraj. Len málo má. Málo má. Len toľko. Dal som to. To čo je? Toto čo je? Wow. Aj toto. To je nejaký energy drink. Dám si lobby. A koľko sa to dobre. To vôbec nebolo strašidelné ako. Len pre nich to možno je. Snažilo sa dobre. Chápem, ale len takto. Dobre, ok. 71. Backpack. Heels. Ordens. Open. Oh. Pet. Ja môžem mať len jedného equip. Ja som chcel dvoch. Oni sú zlí, ale tento sa mi najviac páči. Nie sú zlí. Len som chcel. No teraz si kúpim takéto Heroes. A môže mi padne veľa čo dobré. Môže mi padnúť tento rare, takýto svak, to je ten žltý samuraj, toho mám aj toho, ale tohto nemám za 50 len. A toto, toto je ich tu veľa. Idem pomaličky, aby ste to videli. Tak. Dám toto secret, to sú títo. Ja som toho Archangel. No, tak. Summon one. Demon Mage legendárka. Len 10%. Varta. To 1000 až. Chudáci. No tak asi už by som mal končiť. Tak, čau.